Vítajte. Dnes si ukážeme, ako upiecť zemiaky v rúre. Čo budeme potrebovať? Zemiaky, škrabku, misku s vodou a staré letáky, kam šupeme šupky. Tak, poďme na to. Ja osobne preferujem stredne veľké zemiaky. Takže zemiaky po olúpaní samozrejme ukladáme do misky s vodou. Tak, zemiaky máme očistené. Množstvo odhadneme podľa veľkosti plechu a podľa počtu porcií. V ďalšej fáze zemiačiky pekne umieme a nakrájame. Ešte predtým, ako sa pustíme do samotného krájania zemiakov, pripravíme si plech, ktorý pokrieme papierom na pečenie. A na ten papier na pečenie jemne rozotrieme olej. Môže byť rukou alebo takýmto nejakým výrobkom. Takže asi následne vyliali sme olej a olej porozotierame rovnomerne po celej ploche papiera na pečenie. Papier na pečenie máme rovnomerne potretý olejom. V tomto bode prípravy sme si nakrájali umyté zemiaky na hranuly alebo na kolieska. Tu upozorňujem, pokiaľ sú zemiaky nakrájané na kolieska, tak hrúbku aspoň 4-5 mm. Pokiaľ na hranuly, tak primerane. Hrúbka nemali by byť príliš hrubé, aby sme nemuseli dlho piecť, a ani príliš tenké, aby sa nám nespiekli. Čo sa týka pečenia na okrúhlo narezaných zemiakov, tak pečú sa približne o 15 minút kratšie ako zemiaky nakrájané na hranuly. Pokiaľ by sme v tomto bode chceli skončiť a ísť piecť, tak zemiaky pokrieme pomocou tohto výrobku ešte olejom. Takto. Nie je moc, len primerane trošku. Ja si zemiaky ozvláštnym zeleninou, takže očistím si k tomu ešte 2 mrkvy a 1 cibulu. Ukážeme si, ako ešte dochutiť toto jedlo. Zemiaky sme si natreli tenkou vrstvou oleja a v tomto bode ja pristúpim ešte k zelenine. Tí z vás, ktorí chcú len čisto pečené zemiaky, tak budú pokračovať po tom, čo ja doložím zeleninu. Čo sa týka zemiakov nakrájaných na kolieska a na hranuly, pekávam to samostatne, buď režem na kolieska alebo režem na hranuly. Teraz, aby sme to ukázali naraz, tak som jeden zemiak narezal na kolieska a ja využijem nedokonalosti rúry, kde v jednom rohu pečie slabšie. Tam dám práve tieto kolieska, aby sa mi príliš nespiekli. Tak, mrkvu sme si ušupali, umyli, nakrájali na hranulky. Takisto cibulku ošupali, umyli, nakrájali. Môžeme si ju nakrájať na kolieska, na mesiačiky, záleží na tom, ako to má kto rád. Tu ešte by som pripomenul, že dá sa použiť na dochutenie zemiakov buď klasická soľ na pečenie, ktorá v podstate ostane v tváre soľných zrniek aj po upečení na zemiakoch. Prípadne posypeme zemiaky kmínom, korením, kto má ako rád. Ja sa priznám, ja to nesolím, nepridávam korenie, dochutím až, ak je to hotové, ale myslím si, že tieto zemiaky nevyžadujú žiadne dochucovanie. Sami o sebe sú veľmi chutné, výživné a vhodné hlavne na piatok, kedy by sa nemalo jesť mäso. Tak, porozkladáme zeleninu. Nejaký systém v tom nemusíte hľadať chaoticky. Kde tu? Ak si pamätáte, tak ako deti sme si opekávali
v lese špekačky a keď už neboli špekačky, tak sa opekalo nad ohňom jablko, cibula. Tak princíp je podobný aj tu. Viackrát som tieto zemiaky piekol bez mrkvy a bez cibule, boli vynikajúce. Dneska si to vyskúšame takto spraviť so zeleninou. Dobre. Ako som spomínal, soliť nejdem, koreniť nejdem, dochucovať kmínom nejdem. Idem si pripraviť rúru. Rúru si necháme rozohriať na približne 220 stupňov Celzia a keď bude pripravená, tak budeme pokračovať. Tak, zapneme si rúru. Nebudeme to vysmážať na maximum. Dám to približne takto. A zvolíme si spodný aj vrchný ohrev. OK. Keď nám zhasne kontrolka, to znamená, že rúra je pripravená. Nezabudnite si samozrejme pripraviť chňapky alebo aspoň nejakú utierku hrubšiu, prostredníctvom ktorej tam budeme vkladať plech a otvárať rúru. Takto pripravené zemiaky teda budeme piecť približne 3/4 hodinu až hodinu. Budeme to samozrejme kontrolovať a podľa stavu uvážime, kedy je vhodné ukončiť pečenie. Kontrolka nám zhasla, to znamená, že rúra je pripravená vyhriatá na približne 220 stupňov Celzia. Pokiaľ teda, ešte zopakujem, zemiaky máme nakrájané na krúžky, pečieme ich približne 3/4 hodinu, 45 minút. Pokiaľ máme zemiaky nakrájané na hranuly, tak ich pečieme približne hodinu, 60 minút. Samozrejme, čas pečenia upravujeme námatkovou kontrolou. Tak, teraz si hodím rukavicu. Pri otváraní rúry, pokiaľ je vyhriata, tak si dávajte pozor na to, aby ste sa nepopálili, samozrejme. A dávajte si pozor na to, aby ste nemali hlavu priamo nad otvorenými vrátkami. Mohol by vás zasiahnuť práve tadeto prúdiaci horúci vzduch. Tak, otvoríme. Vezmeme si plech. A zemiačiky. Vložíme do ruštu. No. Približne po 15 minútach prídeme zemiaky pozrieť. Ubehlo nám približne 15 minút od vloženia pekáča do rúry, takže skontrolujeme naše zemiaky. Vaše zemiačky, málo svetla a zatiaľ nám pekne pracujú. Tak sa vrátime približne o 15-20 minút skontrolovať ich opäť. Čo sa týka pečenia v plynovej rúre, tak musíte dávať pozor na to, aby sa vám nepripiekli od spodu, teda zemiaky budete otáčať skôr, ako ich budeme otáčať my tu pri pečení v elektrickej rúre. Na potrete papiera na pečenie som použil slnečnicový olej. Vo všeobecnosti odporúčam používať oleje, ktoré majú vyššiu teplotu uvedenú na obale, teda ktoré sa môžu pripravovať pri vyššej teplote. Tak, bol som to skontrolovať. Na oleji, ktorý som použil ja, na slnečnicovom oleji, je napísaná najvyššia teplota pečenia 180 stupňov Celzia. Prekračujeme ju tu na asi o približne 40 stupňov. Problém by to nemal byť. Zemiaky som už takto piekol, presne na tom istom oleji. Nepripiekli sa, ani nevzniklo nič, žiadna nepríjemnosť. Čo sa týchto olejov týka, tak som si všimol na trhu rôzne množstvo, rôzne značky, rôzne kvality a rôzne teploty pečenia. Videl som už teplotu pečenia najvyššiu na olejoch 200-220 stupňov Celzia. Takže keď budete kúpovať olej, riadte sa tým, čo je napísané na obale a hlavne teda tým, na čo ho chcete použiť. Prešlo ďalších 15 minút.
Pozrieme sa na zemiaky. No, niektoré už získavajú na povrchu zlatistú farbu. Pečieme ich približne zatiaľ 15 minút plus 15 minút, pol hodinu. V závislosti teda od typu rúry my ešte otáčať nejdeme. Pozerám, ešte počkáme približne 10-15 minút. Budeme ich kontrolovať priebežne a po 10-15 minútach by sme pristúpili k otáčaniu. Prešlo približne niečo cez 10 minút a pomaličky podľa farby zemiakov usudzujem, že je vhodné ich začať obracať. Obracanie nie je samozrejme nutné, no ja to používam na to, aby sa mi kvázi rovnomerne upiekli a aby som aj zistil, či sa náhodou nepripiekli už. Takže na obracanie použijem dlhú drevenú varešku a obidve ruky, takže sa na chvíľku lúčim. Približne po 40-45 minútach pečenia som teda zemiaky poobracal. Tie, ktoré išli ľahko, som obrátil. Tie, ktoré sa obrátiť nedali, tak tým sa zapáčilo na plechu. Tie som nechal tak. Takže od pohľadu ešte asi 10-15 minút necháme zemiaky dojsť. Počas tých 10-15 minút ich budeme kontrolovať. Cca po 5 minútach pozrieme, či sa nám náhodou nepripekajú. No, v posledných 15 minútach som zemiaky ešte párkrát skontroloval. Približne vždy v rozmedzi tak 2-3 minút. Ja myslím, že môže byť. Upečené sú krásne, dochrumkáva. Keď sa tak pozerám na hodinky, tak ubehlo presne 55 minút, odkedy sme ich vložili do rúry. V tomto momente je možné zemiaky vybrať, položíme napríklad na sporák, na vrch, necháme ochladiť. Ja to urobím tak, že vypnem si rúru. A nechám zemiaky ešte 2-3 minútky dojsť. Potom ich vyberiem a nechám ochladiť. 2-3 minútky prešli a ešte ma napadlo v tých posledných 10-15 minútach prípravy pečenia teda si môžete samozrejme nejakú vzorku vybrať, náhodne vybrať zemiak a vyskúšať, že či môže byť, alebo teda či budete ešte piecť nejakú tú minútku. No, takto opatrne, aby ste sa nepopálili. Zemiaky necháme vychladiť a budeme servírovať. Pozrieme sa na to zbližšia. Zemiaky sú upečené, krásne do ružova, do chromkava. Niektoré cibulky, ktoré boli príliš najemno nakrájané, alebo teda na tenko, tak sa nám spiekli, ale to nevadí. Tie sa dajú mimo. Ak budete cibulu krájať na krúžky, tak odporúčam hrubšie. Na mesiačiky to nevadí, mesiačiky to v pohode prežijú. Napríklad tento je pekne upečený. Fajn, necháme vychladnúť a budeme servírovať. Tak, zemiaky nám trošku ochladli, sú pripravené na tanieri, na podávanie. Pri finalizácii som použil kulinárske estetično a voilà, tu sú hotové pečené zemiaky. Takto pripravené zemiaky môžeme použiť ako prílohu alebo aj ako samostatné hlavné jedlo. Dobrú chuť prajem a ďakujem za pozornosť.